podľa čoho ste vyberali tých 50 ľudí? My sme hľadali osobnosti vlastne naprieč históriou, takže aby sme mali reprezentovanú každú tú dôležitú časť slovenskej histórie a teda nejakú osobnosť z nej. Takže ľudia sa nastala pýtať, a prečo tam nie je tento a tamten, pretože sme to museli, mali sme 50 a museli sme naozaj pokryť celú históriu. Takže podľa toho sme vyberali, aby nám do tej časovej línie tie jednotliví ľudia zapadali. A zároveň sme tam chceli mať osobnosti zo všetkých sfér života, aby si každé dieťa, každý čitateľ v tej knihe niečo našiel. Takže sú tam štátnici, sú tam vojaci, generáli, spisovatelia, spisovateľky, športovci a súčasné osobnosti, a také populárne, ktoré sú na Slovensku. Takže naozaj, aby to priblížilo čitateľom týchto ľudí z minulosti, lebo na hodinách dejepisu sa môže zdať, že to sú nám vzdialení a ako nie sú reálni, sú to nejaké mená a čísla a dátumy, ale to boli ľudia so skutočnými životmi a skutočnými osudmi a úspechmi a trápeniami, tak ako my teraz. Ale chceli sme, aby tie deti videli, mohli nájsť sami seba v tých osobností. A proste, ako Gabi hovorila, či to je umelec, politik, športovec, že proste ty môžeš byť tvorca tvojho života, ale aj histórie, že môžeš zmeniť Slovensko k lepšiemu, a keď zmeníš Slovensko k lepšiemu, tak zmeníš aj svet k lepšiemu, lebo Slovensko je súčasť sveta a môže to byť hociakej forme. Jedna z mojich obľúbených príbehov super Sloveniek je tá pani, čo robila tie rúže. Hej, akorát som na ňu myslela, rúžová grofka, takže my sme vyberali presne osobnosti, ktoré sú známe, o ktorých všetci poznáme, o ktorých všetci vieme, čo dosiahli, vieme, prečo sú pre nás dôležití, ale aj takých, o ktorých sa možno nevie. Že Slovensko je malé, máme 5 miliónov obyvateľov, ale tých pokladov ľudí naprieč históriou máme veľmi veľa. A tu je. Toto je tá rúžová grovka. Uh-huh. Ona milovala rúže a ona tvorila nové ako rasy. Odrody rúží. Uh-huh. Ktoré doteraz vlastne nesú jej meno. Uh-huh. A potom počas obidvoch svetových vojen, myslím, pracovala ako ošetrovateľka, dobrovoľníčka v miestnej nemocnici a vlastne tomu potom zasvetila aj svoj život a svoje rodinné majetky. Takže to je presne ten osud ženy alebo človeka, o ktorom nevieme, pretože sa nepohybovala vo vysokej politike, ale ona menila životy ľudí okolo seba. Prispela svetu krásou, novými rúžami, a to sú všetko úžasné veci. Uh-huh. Takže vieme obľúbeného Slováka u Zuzky, to je táto rúžová grófka. Ja mám ešte ďalšieho. Lebo moja mama je architektka, takže ja som vyrastala z architektúrou a robila všetké vôvenkoby skyscrapery a tak. Keď sme chodili cez to mesto, ja som videla tie jej tvorby, tak to ma veľmi inšpirovalo. Ale ja som k tomu nebola osobne inklinovaná, takže tá línia zastala s ňou. Ale je tam jeden architekt, Ladislav Hudek z Banskej Bystrici, a on postavil prvý skyscraper, prvý mrakodrap v Šanghaji, v Ázie, v celej Ázie. Mladý chalan z Banskej Bystrici. Proste osud ho nejako zobral do tej Číny, boli to aj vojny, až tak, že to bol ten push factor, že musel utekať. Ale prvý mrakodrap v Ázii postavil Slovák. Mm-hmm, super. A Gabi, kto je tvoj obľúbený super Slovák z tejto knihy? Ich mám tiež viac, ale taký špeciálny pre mňa je Jozef Gabčík. Mm-hmm. Lebo my keď sme mali hodiny dejepisu, tak samozrejme to tam bolo spomenuté asi tak na 30 sekúnd, a že Jozef Gabčík a Jan Kubiš spáchali atentát na Heidricha. Ale nejako sme to ďalej neriešili, proste mali sme tam ten dátum, čo sa to stalo, a išli sme ďalej. A bolo to vlastne v Londýne, kde som žila a pracovala, a nejako v rámci nejakej diskusie s Angličanom bolo spomenuté jeho meno, a ja som bola veľmi prekvapená, že ho pozná. Akože pre mňa to nebola nejaká veľká história, ja som nevedela dôvod, prečo by o ňom mal cudzinec vedieť. A on sa na mňa veľmi prekvapene pozrel a povedal, veď ten muž zmenil celý chod druhej svetovej vojny. Lebo vďaka vlastne tomuto tej úspešnej ich misii
a sa vlastne zvrtla. A druhá svetová vojna, vtedy spojenci vstúpili naplno do vojny a teda postavili sa proti Hitlerovi. A celé to viedol Slovák, ktorý za to položil svoj život a vďaka nemu vlastne tu dnes môžeme byť a v slobodnej krajine a môžeme sa o tom rozprávať a môžeme na to byť hrdí. Takže pre mňa to bolo také veľmi, že Slovensko môže byť malé, ale to v nejakom prípade nedefinuje akože veľkosť ľudí a tých našich úspechov a tú úlohu, ktorú vo svete hráme. Takže Jozef Gabčík je ten môj. Jozef Gabčík zmenil svet bojom za slobodu. V nedeľu 28. decembra 1941 zúrila v Európe druhá svetová vojna. Jozef Gabčík a jeho český priateľ v boji Jan Kubiš nastúpili v Anglicku na palubu lietadla. Ich cieľom bolo Československo. O 10. hodine večer si naposledy skontrolovali padáky a vyskočili do temnoty studenej zimnej noci. Muži boli na tajnej, dôležitej a nebezpečnej misii. V roku 1939 nacistické Nemecko obsadilo Československo a nastala krutovláda. Nacisti vraždili všetkých, ktorí im odporovali. Do väzenských táborov smrti posielali tisícky nevinných ľudí. Československo ako také zaniklo. V Prahe vládol nemilosrdný Reinhard Heydrich, Hitlerova pravá ruka. Ľudia ho volali pražský mesiar. Úlohou Jozefa a Jana bolo nepozorovane vniknúť do mesta a spáchať atentát na Heydricha. Jozef a Jan zistili, že Heydrich chodí každé ráno do práce autom po tej istej trase. Vybrali si miesto, kde vodič musel pred ostrou zákrutou spomaliť. Dňa 27. mája 1942 sa Jozef a Jan vydali na poslednú etapu svojej misie s jasným cieľom – zabiť Heydricha. Jozefov samopál sa počas útoku zasekol, a tak Jan neváhal použiť granát a dokončiť svoju úlohu. Muži sa okamžite po čine pokúsili utiecť a skryť. Jan ušiel na bicykli a Jozef električkou. Tisíce nemeckých vojakov sa vyrojili po meste a hľadali páchateľov. Napokon ich našli v krypte kostola. Jozef a Jan zomreli v dlhom a krvavom boji. Ich odvážny šin síce skončil tragédiou, ale stali sa hrdinami, ktorí svetu jasne ukázali, že Česi a Slováci sú pripravení za slobodu bojovať i zomrieť. Spravil alebo spravila si niekedy niečo skutočne odvážne?